Vedeli ste o tom, že ak ste akýkoľvek podnikateľ, tak s najväčšou pravdepodobnosťou ste podľa najnovšej definície Ministerstva životného prostredia aj výrobca obalov, napriek tomu, že žiadne nevyrábate? Ministerstvo životného prostredia totiž dalo do zákona takú definíciu, že výrobcom obalov je každý podnikateľský subjekt, pokiaľ čokoľvek v akomkoľvek obale dováža zo zahraničia, alebo na Slovensku vyrába nejaké produkty a do nejakých obalov tieto produkty len balí. To znamená, že aj pani, ktorá predáva na trhovisku paradajky zo svojej záhradky alebo cibulu a balí ich do mikrotenového sáčku, aj táto pani je podľa tejto definície výrobca obalov a z tohoto jej plynú nie celkom malé a zanedbateľné povinnosti. Ak aj nič do žiadneho obalu nebalíte, ale ste napríklad drobný podnikateľ, ste účtovník, ktorý pri svojom podnikaní potrebuje kancelársky papier, alebo si potrebuje vytlačiť vizitky, alebo ste drobný podnikateľ, konzultačná firma a chcete si vytlačiť reklamné materiály, tak sa podľa definície Ministerstva životného prostredia stávate výrobcom neobalového produktu a s tým opäť súvisia nejaké nie celkom malé povinnosti. Do týchto dvoch definícií sa zmestí zrejme naozaj takmer každý jeden podnikateľ, či už niečo do mikrotenového sáčku alebo iného obalu balí, alebo čokoľvek do svojej firmy alebo v súvislosti so svojou živnosťou z nejakého obalu vybalí, alebo si na svoje podnikanie vytlačí vizitky alebo nejaký reklamný letáčik, tak sa stáva dotknutou osobou v zmysle tohto, teda osobou, ktorá má povinnosti v zmysle zákona. Tie povinnosti sú registrovať sa na Ministerstve životného prostredia a na to, aby ste si mohli podať žiadosť o registráciu, potrebujete mať uzavretú zmluvu so spoločnosťou, ktorá zabezpečí odvoz, odpad, likvidáciu, recykláciu a proste čo je súvisiace s likvidáciou týchto obalov potrebné. Týchto spoločností je na Slovensku 11, podľa mojich informácií, a nie len, že máte povinnosť si s takouto spoločnosťou dohodnúť spoluprácu a platiť jej samozrejme za výkon týchto služieb, stávate sa tak trošku aj rukojemníkom tejto spoločnosti, pretože zo zákona môžete s ňou ukončiť spoluprácu len raz do roka, a to k 31.12., a to len s výpovednou dobou 2 mesiace. Čiže ak to napríklad nestihnete, pozabudnete, tak ďalšia možnosť, ako s ňou ukončiť zmluvu, je až následujúci rok. Účinnosť tohto zákona je od 1.1. tohto roku, čiže 2016, ale s tým, že bola účinnosť týchto ustanovení, o ktorých som hovorila, posunutá na 1.7. To znamená, dnes už máme reálne povinnosť plniť si tieto veci v zmysle tohto zákona niekoľko mesiacov, a ak to zhrniem, tak dotknuté osoby týmito povinnosťami sú všetky firmy, všetci živnostníci, a to je vyše 500 000 subjektov. Fakt je, že ak štát uvalí na tak strašne veľké množstvo subjektov takéto povinnosti, mal by tomu primerane prispôsobiť aj nejakú informačnú kampaň. Toto sa nedialo a dnes je situácia taká, že som presvedčená, že drvivá väčšina týchto spoločností ani len netuší, že takúto povinnosť má. A v kombinácii s tým, aké pokuty môžu byť týmto subjektom, ktoré toto nespĺňajú, vyrúbené, je to naozaj obrovská chyba a obrovské zlyhanie vlády, že toto nezabezpečila. Tie pokuty sú pri neregistrácii od 1200 eur až po 120 000 eur, čo naozaj teda ako je mimoriadne vysoká pokuta na to, že tá najnižšia je 1200 eur, ktorú môže dostať drobný podnikateľ. To jednoducho môže byť aj likvidačná suma, a pri nedodržaní povinnosti mať uzavretú zmluvu s touto spoločnosťou je od 2000 eur do 250 000 eur. Čiže opäť obrovské pokuty pri tak malej informovanosti a tak nezmyselnej povinnosti. My sme na túto situáciu upozorňovali, keď ešte bol čas, keď ešte neboli účinné tieto ustanovenia. Súčasná vláda s tým nič nerobila a preto dneska ten zákon je platný, podnikatelia tieto povinnosti majú, no my pripravujeme taký legislatívny návrh, ktorý tieto povinnosti významným spôsobom zmiernia.
Dovtedy si ale treba uvedomiť, že ten zákon je platný, podnikatelia máte takúto povinnosť a preto môžem len doporučiť, aby ste si ju plnili, aby ste sa zaregistrovali, aby ste si tieto zmluvy pouzatvárali.